Čaute ľudia, dneska budeme kradnúť veci z public serveru, takže ideme na to. Mám toho dobré veci, takže ako možno oni budú nakradnúť, uvidíme. Nubini Pizzanini. Čo tu majú? Čo tu má Girafa Celeste? Cacto Hippopotamo. Čo máme public servery? To skradneme. Neviem čo. Girafa! Giraffa Celestre. Avocadini Antilopini. Влияем килок. Где? В принципе, Asi blokujem. Ok, ďalší server ľudia. Nemá tu typek. Nemajú. Okrem tejto vôbec. Baleríny cappuccino. Takže máme akože to mám pejské, ale môžeme to už Kimchi. lebo mám to pejské. Nubini Ale- Pizzanini. Zatiaľ nič moc, no. Počkaj, blok. Rýchlo. Aby som sa tu už nedevenoval. Ľudia, tak ideme zase na to. Dobre. Ježiš. No. Čo mi to neviem pozrieť. Ešte raz som sa posunúť, len teraz takto treba sa Okay, už ideme ďalej kradnúť. OK, teda do čo išlo som počul? Nejaké avokanita. To je toto? Aha. Kladni avokaniny. Trenzo. Cold. Palmer. Palmer. Cold. Palmer. Cold. Palmer. Cold. Nubini Palmer. Pizzanini. Cold. Palmer. Cold. Počkaj, trolero? Máme ďalšiu príležitosť na kradnutie ľudia. Poďme. Až na akože už. Ale to je ťažké. Peniaze by som... Nubini Pizzanini. Tralalelo tralala. Vidia. Nubini Pizzanini. Som druhého secreta. No, Braindead voda. Nice. Ešte jedného. Ľudia, dobre, sme to dali. No, ten ďalej. To bude buď videjko z Grow Garden, alebo z... Kar Kurkur. Karker.
kar. Mám ho ľudia, mám ho. Mám ho. Kar. Máme kara. Ľudia, dobre. Takže ľudia, máme natočené videjko. Tu. Takže máme ľudia po dneskej každý máme kar. Kur. OK. It's good, čo? Toto predám. Toto nezavadzalo. Ponesiem to kar. No ľudia, dneska toto sme získali. Takže čaute. Čaute, borci.